Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás level reťazec príkazov. Počúvam ťa, majster. My blade is yours. Ciele. Poraz ogrov. Ľudia musia prežiť. V tomto leveli si na straži a sleduješ, či sa približujú ogrovia. Ak ogrov uvidíš, tak vyhlásiš poplach, ktorý bude počuť to zvieratko, ktoré zašteká, čím sa zobudí čarodej a zničí svojím kúzlom nepriateľov. Ty musíš po vyhlásení poplachu bežať do tábora a potom sa vrátiť späť. A ako to urobiť? Urobíme to vďaka ovládačom udalosti. Ovládače udalosti majú informácie o udalosti, event, ktorá ich spustila. Vo vnútri ovládača udalosti, počutia, sa dá zistiť, koho zvieratko počulo pomocou event speaker. Tak to môžeme dosiahnuť, aby zvieratko reagovalo iba na hrdinu. Tu máme definovaný ovládač udalosti pre udalosť počutia. Keď zvieratko niečo počuje, tak bude robiť to, čo nájde v tejto funkcii. Najskôr si zistí pomocou event speaker. Speaker to je vlastnosť toho objektu event. Si zistí, či je to hrdina. A ak to bol hrdina, tak niečo povie. V tomto prípade je to môj pán. Takže najskôr si pozrieme, ako je zadefinovaná tá funkcia, ktorá má úlohu ovládača udalosti. Všimneme si ten parameter event, je to vlastne objekt. Objekt s vlastnosťou speaker, pomocou ktorého zvieratko zistí, či rozprával hrdina, a ak to bol hrdina, tak zvieratko zašteká. Tu registrujeme ovládač udalosti pomocou metódy on pre udalosť here. A ten ovládač udalosti je tu. Takže registrujeme tento ovládač udalosti. V cykle while true hrdina nájde najbližšieho nepriateľa. Ak sa nejaký nepriateľ objaví, tak hrdina niečo povie. Vyhlásime poplach. Toto slovo poplach bude počuť zvieratko, ktoré zašteká, čím zobudí čarodejníka, ktorý začne kúzliť. My hneď po vyhlásení poplachu pôjdeme späť do tábora 3033, aby nás nezasiahlo kúzlo nášho vlastného čarodejníka. No a potom sa vrátime späť na stráž 3015, 10530, riadok 15, odoslať. Sme na stráži, čarodejník spí. Vyhlasujeme poplach. Vyhlasujeme poplach, zvieratko šteká, čarodej kúzli. Vzieratko sa hodí na odovzdávanie príkazov.